Milí priatelia, mnohí sa pýtame, kam táto krajina, alebo nielen naša krajina, Slovensko, alebo svet ide. Klesá na nálade, na atmosfére, na radosti, na vzťahoch, na rodine a dokonca človek sám upadá a prepadá sa vždy do tej nižšej kategórie, či už kultúrneho, pracovného, z morálneho hľadiska. Ľudia sa prestali tešiť. Myslím si, že tú radosť by sme mali nájsť sami v sebe. Kde si som čítal a počúval, že to šťastie je v nás. Boli sme asi tvorcom, stvoriteľom tak stvorení, alebo tento vesmír, a v tomto vesmíre my máme ako hlavnú úlohu. Ten dar života bol daný nám, ale dar života aj pre iných. To šťastie, ktoré my vlastníme každý z nás iný, v čom si nachádzame aj tú radosť, aby sme jeden druhého obohacovali, obdivovali, tešili sa, naplňali sa jeden druhým. Čo sa to vlastne tratí, si myslím, že niekedy ľudia hľadali radosť v jednoduchých veciach. Moja stará téza: pravda, spravodlivosť, čestnosť, pracovitosť, dobroprajnosť, ohľaduplnosť. Štedro som spomínal rodina, priateľstvo, rodina. Celá dedina pomáhala jeden druhému, pracovali, tešili sa ľudia jeden z druhému úspechu, jak sa ti to darí, chvála Pánu Bohu, žena v požehnanom stave. Proste to boli výroky, alebo mnohé porekadla proste platia rokami, ktoré sa odzrkadlili na živote mnohých iných ľudí, aj na nás. Niektorí sa pýtajú, prečo Slovensko, ale aj vo svete, Európe, vo svete, prečo je to tak. Ľudia sa z práce tešili. Aj keď niekedy možno povieme, že sme chodili na silu do práce, do školy, ale tá radosť zo svojho života prišla, ukázala sa. Čo si sme chceli, ťažko sme si museli vydobiť, snívali sme, mali sme veľký sen ako žiť, čo mať, ako budem žiť v rodine, kde prísť k nejakomu domčeku, ako si zarobiť. Proste tvrdou, poctivou prácou. Pritom sme nevynechali ani svedomie, ktoré boli dané ako kompas, ako vodomer, ako elektromer, ktorý nám ukáže presne, koľko sme očerpali elektriku, presne koľko sme zobrali vody. Nič viac, nič menej. Tento kompas svedomie nám ukazuje, ako žijeme, ako pracujeme, ako sa správame k ľuďom, čo si o nich myslíme, čo im prajeme, ako ich možno nenávidíme, ako sme zlí, nešťastní v sebe. A to nešťastie prajeme aj druhým, keď ja som nešťastný, nech aj ten druhý zdochýna, prečo a mu zavidíme, keď sa teší. Z práce sa nevieme tešiť preto, alebo toľko ľudí hlasuje a volí tých politikov, ktorí sú arogantní, zlí, podvádzali, kradli, nenávideli, nosili nenávisť vo svojom vnútri, nešťastie. A toto vlastne propagujú a tie percentá na základe toľko tých ľudí hraje na ich notu. To je vlnová ich dĺžka, ktorá im lahodí, tá pesnička, ktorá je na ľudovky, tak mu zahráte, rozplýva sa. Keď mu pustíte rokovú hudbu, tak koncert, vôbec nie. Chodíme na takú hudbu, na ktorá nás priťahuje, baví, je v našom vnútri. Tak preto tí ľudia vlastne podvádzajú, klamú, sú nešťastní, nespokojní, to som spomínal. Do práce pracujú nepoctivo, nafakturujú si, okrádajú faktúrou, napíšu materiál, ktorý tam nie je, podradný, alebo vôbec tam nedajú ten materiál, rúrky, vodovod, kúrenie, podlahu od babru, takže proste o
týždeň, 3 mesiace začne vrzgať, pretekať, hľadáte spôsob, linku, keď vám urobia, to je do sveta. Prídu ako veľký machri, sa predstavia, tak to nefunguje. Čo tento otec donesie domov? Čo to nesie do svojho srdca? Sa odrazí z tej práce. Áno, donesie viac peňazí. Má väčší barák, väčšie auto. Ale prinesie svojim deťom viac klobásy, slaniny, jedia. To popuku výmaky sme pribratí a tuční. Ale neprinesie im radosť. Neprinesie im Božie požehnanie. Nepriniesie nič z vesmíru sila, ktorá prúdi ku každému z nás, aby sa tento život vždy obmienial, vyvíjal, obohacoval, obšťasoval samým stvoriteľom. Ale priniesie im nenávisť, nepokoj, smutok, nešťastie. A preto v tej rodine nedokážu ľudia žiť. Jednoducho, deti utekajú z domu, manželia utekajú od seba, pretože keď jeden a druhý sa stretne to veľké zlo so sebou, tak jednoducho praska to vo švíkoch. Nerozumiejú si, nevidia, nepočujú jeden druhého. Cítia sa jeden druhému urazený, nevšímavý, keď niekto niečo pýta. To je ten spôsob týchto vlastne ľudí a celej spoločnosti a celého sveta. Si myslím, že takto funguje. Neviem, kedy sa obmení alebo vymení ten život za krajší alebo lepší.